Mesto. Následuje ďalšia pieseň. Yeah.
zdravie, krásne. Na zdravie. Nechci tam. Môžeš zahlasovať pesničky, aby vedeli, čo ideme hrať. Andrej, prosím ťa, priprav nám rytmičák, rozjebala blanu. Díky. Ježiši,
Táto jedna pieseň je z nášho nového albumu, nové cesty, bola sa bod nula. Pokračujeme v exkurzii do bankového praveku. Možno. Možno, že nás, sa do nás rodí, počo sme trafili a budeme šťastní. Možno, že nás, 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 mož
radi, že ste všetci došli takto v stredu, uprostred týždňa. Super. Veľmi sa z toho tešíme. Nebudem vyslovovať meno tej kapely. Staršie ako toto. Ne, Barbus, ešte predtým. No, povedz to, keď sa nehambíš. Neviem, či o tom viete, ale nové cesty sú vždy lepšie. Yeah.
Ďakujeme krásne. Čistý alkoholik. Toto on. Úplný asocia. To bolo zaznamenané, aby sa to vedelo. Na kopu, choď domov. Že to najkrajšie vašemu sobášu a nech sa máte celý život veľmi radi a nech vám to vydrží a do konca života. Máme vás radi! To Bežice je pre vás! Ale táto pieseň sa volá, že nič nás nezachrání, takže není to príliš optimistické. Všetko najlepšie! Sme realisti. Psychologická pieseň o tom, ako chceš pochopiť, čo sa odohráva druhému človeku v hlave. To teda je. Čo skrýva tvoja tvár? Ura! Thank you.
sa nemôžem za dneska moc hýbať, včera som si vyjebal členok a budem tu tak stáť. Na rehabilitáciu. Trápne! Ne, bežal som na autobus. Stále som si hovoril, že televízna zábava je strašne plítka a nudná, tak som sa vyjebal asi 10 rokov naspäť a o tom je táto pieseň. Táto zábava je nudná. Večer.
čomu a vôbec nechápeš, prosím Boha o pomoc. Dávno čakáš, dávno vieš, rozumiem i životom, na ten smrti a potom bude všetko v poriadku, to je život dodatkom. Dáme si posledné dva songy. A potom hýbajte domov. Už fakt, akže veľa hodín, zajtra treba ísť do roboty, a tak ne? Ako kto? Niko, ak ty nemusíte dojsť naše... I hope you... Smrtnú dal. Fire!
díky moc, že jste přišli. Fakt díky.